Kurník šopa, keď ja mám ten veľký hajs portál, ako tam ja dám nejaké vonkajšie tieneniec? Ako to teda riešiť na tých veľkých hajs portáloch, čo sú tie zdvižno-posuvné steny? Dá sa tam dať vonkajšia žalúzia tiež? Samozrejme, že dá. Je to to isté ako pri okne. Keď máte veľký HS portál, môžete tam dať buď nad omietku alebo zaomietaciu žalúziu alebo roletu. To znamená, že vám nebude vidieť kaslík vo svetlosti, ale pred tým, ako zateplíte, tak kaslík vlastne zateplíte nad okno a tým pádom vám vidieť len lamelu. Keď už máte napríklad HS portál osadený alebo máte už aj fasádu hotovú a zateplenie, dá sa to spraviť tiež, ale bohužiaľ bude to už vo svetlosti a bude vám tam vidieť ten kaslík aj roleta alebo teda žalúzia, tie lamely žalúzie. Dá sa to vyriešiť potom plechom aj z vnútornej strany, ale prídete o tú svetlosť. Takže doporučujem, ak zateplujete pred zateplením, dať zaomietacie žalúzie alebo rolety. Nebáť sa toho, robíme to u nás v Doneri, napíšte www.doner.sk, tešíme sa.